Ako sme už písali na našom portáli izlas.sk, v útorok odchádzame do Las Vegas, kde sa uskutoční 50. ročník Olympia Weekendu. V rámci Olympia Weekendu na súťažné pódium nastúpi aj Natália Revajová-Lenartová, ktorú aktuálne mám na telefónnej linke. Natália, ahoj. Ahoj, zdravím všetkých poslucháčov. No my sme za tebou neboli ani raz počas prípravy na Olympiu s kamerou, takže poďme rozprávať najprv o tom, ako vyzerá Natália Lenartová. No neviem, či to je úplne otázka na mňa, pretože ja som k sebe až príliš moc kritická. Ja si myslím, že je to lepšie, ako to bolo v Žiline, čo bolo vlastne aj cieľom sa teda trošku zlepšiť. Váhovo u mňa je to také diskutabilné, pretože ja mám, keď mám vyššiu váhu, niekedy keď mám nižšiu váhu, ale u mňa je známe to, že u mňa sa forma ukazuje posledné iných pár dní, dokonca týždeň až dva týždne pred pretekmi. Hovorím ešte pred pár dňami som mala nejakých 53 kg, dneska je to 51. Predpokladám, že za týždeň ešte to môže byť kľudne 49. Myslím si, že by mohla byť moja súťažná váha, čo by bolo výborné. Písal som na webe, že ty máš za sebou 13-ročnú súťažnú kariéru. Tvojim trénerom stále je Milan Čižek. Čo na teba povedal Milan pri poslednej kontrole? Milan povedal, že je spokojný, že môže byť. Tak neviem, čo to znamená, to môže byť. Nie povedal, že to je super, ale môže byť, tak to je otázka na ňo. Ale počas toho, teraz s ním spolupracujem, tak sme sa výrazne polepšili v hodnotení mňa pri kontrolách, takže už to nie je, že si tučná ako prasnica. No tak sa myslím si, že to je celkom dobré, že môže byť. Milan, sa opýtame na to, ako vyzeráš počas cesty do USA, kvôli tomu, že Milan odchádza do Las Vegas spoločne s tebou. Keď máš porovnať prípravu, ktorú si teraz absolvovala s prípravami, ktoré si absolvovala v minulosti, ako by si ju zhodnotila? Bola najťažšia? Ja si nemyslím, že tie prípravy sú nejaké najťažšie. Ja už štandardne mám prípravu rovnakú. Myslím si, že líši sa to iba tým, že ako vlastne, ako som mimo formy. Hej, keď som, teraz sme mali dosť malé obdobie, vlastne v maji som mala poslednú súťaž, nemala som tam veľmi čas na nejaké vyjedanie sa, takže prakticky som cvičila ďalej, nepotrebovala som zhadzovať veľa kil, takže ja idem vlastne ako na gombík, zapnem sa a robím to, čo mám a tá forma sa potom ukazuje. Ja som si už strašne zvykla na prípravu, takže ťažšia bola iba v tom smere, že boli prázdniny, dieťa som mala doma, bola som s ňou sama, takže trošku ten čas rozdeliť aj medzi rodinu a cvičenie a prácu, to bolo trošku náročnejšie, ako keď je školský rok a mala som určite tých 8 hodín časa pripravovať. Hej. Takže jedine v tom bolo to náročnejšie. Čo sa týka tvojej budúcnosti, ako si ju predstavuješ prezrať? Tak určite by som sa chcela venovať ďalej športu, ale už iba rekreačne a samozrejme, chcela by som sa venovať hlavne trénerstvu, trénovať ľudí, venovať sa špeciálnej výžive, poradenstvu a samozrejme nejakých tých pretekárov, ktorých, keď nájdem nejakých ochotných, ktorí sú ochotní absolvovať to všetko a fakt vážne, že to nebude len strata času, tak budem sa venovať aj tomuto. Samozrejme, naďalej budem rozhodovať a budem sa snažiť byť čo najvyššej úrovni. Určite by som chcela byť čo najbližšie medzinárodný rozhodca a uvidíme, pokiaľ to pôjde potom ďalej. Z tých slovenských hviezd, ktoré boli úspešné v kulturistike, vo fitness, v body fitness, v podstate v Saxe nepôsobí nikto. Máš aj také ambície nielen pôsobiť ako rozhodkynia, ale angažovať sa aj v Saxe, povedzme, ako trenérka? No, tak nad tým som absolútne neuvažovala. Neviem. Či myslím si, že každopádne, keď niekto pripravuje pretekárov na preteky do Saxu, tak vlastne je tam nejakým spôsobom zainteresovaný, takže hlavne ako tréner. Takže to ide jedno s druhým. Ale nad takou možnosťou určite. Ja by som bola rada, medzinárodný rozhodca, rada by som absolvovala preteky s dievčatami a byť tak, trošku si to vyskúšať, byť na tej druhej strane, ako som na tie celé roky počas amatérskeho súťaženia zavidela tým rozhodcom. Aj keď na druhej strane nie je to sranda sedieť tam celý deň a rozhodovať a lámať si hlavu hlavne so zostavami, keď je tých pretekárov kopu,
Určite to nie je jednoduché, ale tak chcela by som si to vyskúšať aspoň raz. Ty si sa k body fitness dostala cez fitness, ak si dobre spomínam. V body fitness si bola aj úspešnejšia, ale spomenula si tu fitness. Čo je náročnejšie pre tie dievčatá, fitness alebo body fitness? Jednoznačne, že fitness je náročnejší, hlavne kvôli voľnej zostave, kvôli tomu, že ju musia robiť vlastne dehydrované, hladné, bez energie, absolútne vyčerpané a potrebuje ešte absolvovať tú voľnú zostavu. Aj skúseným gymnastkám sa stane, že sa zosypú z akéhokoľvek aj možno aj jednoduchého prvku. Ja som niekoľkokrát zažila to, že sa mi zatočila hlava a nevedela som z jedného kotrmelca, kde je pódium a vlastne celé to môže, celá tá príprava môže stroskotať na tom, hej, na tom hodnotení zostavy. Takže jednoznačne fitness považujem ja za najnáročnejší a považujem aj úspechy, ktoré som tam dosiahla, za svoje najväčšie prekonanie sa. Mm-hmm. Ľudia, tí, ktorí fandia fitnessu, bikini fitness, body fitness, veľmi nerozlišujú hodnotu medaile jednotlivých kategórií. Znamená to podľa teba, že hodnota medaile z fitness je výrazne vyššia ako napríklad z body fitness alebo bikini fitness? No podľa mňa určite. Určite je to o mnoho náročnejšie, lebo skutočne absolvovať preteky pre gymnastku v úplnej pohode, bez odvodnenia, ktorá sa môže nájsť, aj môže mať nejakú energiu a v porovnaní s tým, čo musia absolvovať dievčatá na tvrdom podiu, bez odkruženia, v katastrofálnych podmienkach, kde nemajú možnosť rozcvičiť sa, môžu si to chvíľku vyskúšať akurát na podiu a potom sa iba nejak rozťahovať vzadu. Mnohokrát tie podmienky tam nie sú. Bohvie, aké v tých halách je väčšinou zima. Keď je človek hladný, smedný, je mu takmer vždy zima. Takže je to celé zlé, podľa mňa. To fitness je absolútne náročnejšie ako preteky gymnastické, podľa mňa. Samozrejme, potom to záleží aj od... taktiež viem porovnať aj to, že musel som absolvovať ako fitnesska tréningy dvojfázové až trojfázové. Ja takmer vždy, plus ešte gymnastické tréningy. Na tých gymnastických tréningoch už človek absolútne nevládza, pretože nemá energiu a dietuje. Mnohokrát som myslel, že pred pretekmi, aj keď ma nikdy nikto nevidel urobiť saltový prvok, ale naučila som sa araba, naučila som sa flík, ktorý som v živote tam neskočila, pretože som už nevládala. Už som mala natrenované napríklad flíky v posledných skúškach pred pretekmi a som sa zranila a už som nedokázala urobiť nič iné a bolo pre mňa náročné urobiť aj obyčajný premek vpred. Takže tieto veci nevedia bežné publikum. Jednoznačne náročnejšie je fitness, myslím si, že absolútne najnáročnejšie. Čo sa týka bikini, zase to tiež nie je medlizať, pretože je tam milión tých dievčat, každá je krásna, ale čo sa týka prípravy, fitnessky to majú jednoznačne najťažšie. Počul som aj taký názor, že kategória men's physique zabíja kulturistiku, a keď kategória bikini fitness zabíja body fitness a fitness? Že sú to jednoduché kategórie určené pre začiatočníkov. Tvoj názor? Áno, je to pravda, že sú to síce kategórie jednoduché, ale ja ich práve že vôbec neodsudzujem. Ja si myslím, že práve že to privíta viacero ľudí, ktorí nechcú vyzerať až tak osvalene. Ja som dokonca svojej vlastnej dcere povedala, že ty budeš robiť bikini, keď budeš veľká, pretože proste nemusí sa hnať za nejakou svalovou hmotou, nemusí až tak dietovať. Stačí, keď podľa mňa, alebo malo by to byť aspoň tak ponímané, že to dievča má športovať, má vyzerať vyšportovanie. Už aj teraz zachádzajú tie bikiny do extrémov, ale môj názor je taký, malo by to byť pekná postava ženská. Takže vlastne jednak to láka viacero ľudí, majú cieľ, môžu mať nejaký životný štýl a pripravať sa na tie preteky. Ja nehovorím, že teraz niekto začne pretekať a bude pretekať celý život. Je veľa ľudí takých, ktorí chcú schudnúť a nedokážu to, pretože nemajú motiváciu. Môže byť pre nich motivácia práve, že presne pôsobenie na pódiu, súťaženie, aj nejak bez nejakých vyšších cieľov, hej, ale je to pre nich motivácia, môžu sa tam ukázať. Podľa mňa by všetky misky mali vyzerať ako bikiny, fitnessky, všetky, pretože majú prezentovať postavu alebo kup pekného tela, kde predvádzajú šaty, tie šaty majú na nich vyzerať, hej, akože je to niečo otrasné, keď vidím modné prehliadky a krásne šaty a nožky celulitidové.
podľa mňa každá jedna mis, ktorá sa chce chystať alebo pripravať na mis, by mala absolvovať prípravu ako bikini fitnesska. Ty ako rozhodkyňa poznáš tie trendy v body fitness, poznáš tie trendy vo fitness a vidím, že sleduješ aj trendy v bikini fitness. Ako by podľa teba mala vyzerať ideálna body fitnesska, fitnesska a bikini fitnesska? Fú, je to ťažko, pretože ja som si prešla všelijakými názormi a všetky sa odlišujú. Vidíš to aj na tých mesiacoch sveta, respektíve v Amerike, kedy prvá, druhá, tretia sú rozdielne pretekárky. Môj názor je taký, že tak keď začneme od kulturistiky, kde by mali byť pretekárky jednoznačne, čím väčšie svaly, čím vyrysovanejšie a nejaká, aby tam ešte aj sa bola zachovaná tá ženskosť a estetika, tak nech je fitnesska taktiež športovej postavy osvalená so športovou výkonnosťou. Body fitnesska by podľa môjho názoru práve, že mala byť ešte jemnejšia ako fitnesska. Myslím si, že to sa odvíja aj od vlastne fyzického zaťaženia toho pretekára. No a bikini fitnesska, ja si osobne myslím, že bikini fitnesska by mala mať pekné široké ramena, úzky pás, úzke boky, krásne nohy, štihle, dlhé svaly, nie nejaké extrémne výrazné, ale napríklad nepáčia sa mi dievčatá, ktoré nemajú to V-čko, nehovorím, že nejaké absolútne výrazné V-čko, to nemusia mať, ale ktoré majú iba rovný chrbatík a tam tak nasapkané nejaké svaly na rukách, to sa mi moc nepáči. Takže myslím si, že by mala zachovaná tá symetria, pekný trojholník a iba jemne oddelené ruky. Už nejaké prúžky na rukách, žily cez brucha, podľa mňa to už je prehnané. Uh-huh. No a bikini fitnessky sa vidia práve v tej tvrdosti, to znamená, chcú byť ostré, vysekané brucho. Podľa mňa je to na závadu v tejto kategórie. Dievčatá v bikini fitness okrem tej pevnosti v podstate by mali zapracovať viac na zadku a na stehnách. Často sa hovorí, že práve bikini fitness rozhoduje ten pohľad zo zadu. Tvoj názor? No tak ja si myslím, že pohľad zo zadu stále rozhoduje, pretože tam sa vidia tie rezervy. Hej. Ja sama na sebe viem, že prakticky ten zadok ide ako posledný dole a zadok vypracovať je dosť veľký problém. No iba, že potom sa to bude zneužívať, ako chudú mať silikónové zadky a zvedeva, ako potom sa vyhneme tomuto. Tak to už je na rozhodcoch. V podstate na tebe, ty si takisto rozhodkyňa, aby ste si to ustriehli. Spomenula si zadok, spomenula si stehná. Tak budeme ich tam ochytávať, že či nemajú silikóny na zadku. Zažil som majstrovstvá sveta v kulturistike, kedy jeden z rozhodcov dostal za úlohu dotýkať sa kulturistov na pleciach a na chrbte, aby zistil, či nie sú napichnutí s nejakým syntolom alebo s nejakými olejovými látkami, či tam nemajú nejaké stvrdnuté miesta. Možno rozhodky nebudú kontrolovať, či dievčatá nemajú silikóny nielen v prsiach, ale aj povedzme na tom zadku. No uvidíme.